Opäť vás zdraví Agrover Magazine Team. V tomto videu vám predstavíme traktor John Deere 5090R. Nová 5R séria je zároveň novinkou na trhu. Tento John Deere ponúka motor John Deere PVX s výkonom 90 koňských síl, je štvorvalcový s objemom 4,5 litra. Predné ramena so zdvižnou silou 2,5 kN. Zadné ramena so zdvižnou silou 3,6 kN. Tento traktor taktiež ponúka odprúženú prednú nápravu. Nová je aj kabína vodiča. Bez pracovných svetiel je dostatočne postačujúcich aj pre prácu na kabíne. Aj keď je to malý traktor, v kabíne sa cítite ako v osmičkovej rade. Nachádza na pravom stĺpiku ako v osmičkovej a sedmičkovej rade. Rada 5R už nemá prístrojovú dosku. Všetky informácie sú na displeji. Taktiež sa zmenilo ovládanie traktora. Tento traktor ponúka prevodovku Command Quad 16/16 s automatickým radením. Traktor ponúka lepší výhľad z kabíny. Oproti sérii 5M je to veľká zmena. Komfortnejšie a pohodlnejšie ovládanie stroja. Tak sme vám v krátkosti zhrnuli novinku značky John Deere Rady 5R. Sledujte nás aj naďalej a dovidenia s Agroweb Magazine Teamom.